Takže dnes mám návštevu. Meliska, poď sem, Meliska. Povedz, kde pôjdeme dnes. Pôjdeme zajtra. Dneska. Dneska pôjdeme na... Do parku a na vlačky. Choď trošku tam, aby som ťa videl celú. Teší sa dnes? Či sa veľmi tešíš, že pôjdeš vonku do parku sebe? Dobre. Pôjdeme sebe na vláčik, ty a ja. A ešte si urobíme možno piknik, hej? Môžeme s tebou. Však so mnou ideš. Toto video robím pre moju Melisku. Povedz, ako ma ľubíš? Veľa. Koľko? Ľubíš deda? Hej. Koľko? Miliónky? Hej. Super, dobre. A potom sa ozveme, jak pôjdeme preč. Dobre? Majte sa. No choď, môžeš chodiť. Moja Meliska, ideme teraz. Spadneš, dávaj pozor. Kde si paloval? Šta ročíte panžory? Meliska. Wow, it's beautiful. Dávaj pozor na auto, hej, Meliska? OK. Jaká pekná kočka, nie? Dobre, môžeš ísť. Dobre, pôjdeme ti kúpiť hračky, choď. Bežkaj. Choď už, choď. Pôjdeme ti kúpiť hračky. Pozdrav Vivu. Do mobilu pozdrav. Dobre, no. Viva. Čo si neprišla? Ja si neprišla. Pozeraj sa na mňa. Je veľmi krásne devčatko. Pôjdeš sebe do parku? Ukáž sa. Pozri sa na mňa, ty. Ja, jaká pekná. Ahoj. Čau. Jak jde život? Už môžeš, príď, choď. Dobre. Ja vidím, hej, veverička tam je. Poď už, heď. Bo ľudia sa pozerajú na nás. Poď. Ideme sebe tu na vláčik s Meliskou. Meliska, teší sa na vláčik? Povedz ako. Som videla tu ešte veveričku. Sú tu veveričky, ja viem. Ideme kúpiť listok? Choď kúpiť listky. Soduj. Na, jedno nám stačí. 2 razy chceš. Meliskou sme prišli na tento krásny vláčik. Ideme kúpiť listky. Len ja idem a Meliska. Je to veľmi pekne. Transstation, takýto maličký vláčik. Tam sa kúpia listky. A tu sa ide dnuka. Že tu je to také preto. Je to veľmi pekne. Ľudia tu chodia s deťmi. A už prichádza malý vláčik. A my ideme tiež s Meliskou. Čakáme na listky. Meliska, ideme? Choď trošku. Pôjdeme sebe na vláčik. Ty máš rada tento vláčik? Veľmi? Sa ti páči? Hej. Dobre. Až mama má taký vláčik. Hej. Čakáme na vláčik, keď ty príde sem. A pôjdeme si. Hej, tam byšte. Ešte čakáme, že tam príde vláčik teraz.
Tu sa kúpia listok, stojí €50 a môže ísť z rodičia. Máš koláčik? Ukáž, čo máš. Ňam, fajný koláčik. Daj tak rovno hlavu, nedaj tak. Bo ty si jak... Už sem ide. Ešte nám to tak položí, lebo je to málo. Thank you. Už ideme, Meliska. Čo to išlo? Také staré chlapy išli na toto. Meliska, tešíš sa? Už ideme. Čo papkáš? Wow, it's beautiful. Dávaj dnuka, ruky, nožky dávaj dnuka, hej. It's beautiful. Meliska, nevlasy. Dobre je, Meliska, tu na kolotoče? Meliska? Dobre je na kolotoče? Ty papkáš čokoládku? Či koláčik? Dobre. Pozri, jak tu je pekne. Pozri, jak... Hej, tam pôjdeme. Veľmi krásne je dnes. Slnko svieti. Ľudia sú happy today. Meliska je happy. Si happy, Meliska? Aha. Takíto starší ľudia prišli, neviem. Takíto starší. No, pre deti oni prišli na kolotoče. Na vláčik. Wow. Park. A tu sú... ideme, Meliska, cez... jak sa to volá? Cez toto ideme. Jak sa to volá, Meliska? Ja som zabudol. Cez tunel. Tunel La Franconi. Tada! Hello! Ja sa bojím! Wow! Meliska na vlasy. Jaké pekné, je tu takýto vláčik. Máme tu, aha, teraz vidíme nášho driver. This is driver. Nášho šoféra. Ja som zjedla. Dobre. Keď si zjedla, ešte sebe pôjdeme do parku. No stačíky. Hej, za vtáčikmi presne si povedala, Meliska. A čo dám im papať? Však pôjdeme sa pozrieť na kačky. A dám im sladké. Dobre, dáme im sladké papať, hej. Hej, aj ty dáš im. Dobre. I ja. I ty, i ja. Aj ty mi dáš. Dobre, Meliska. Stop. Look at the listen. Stop, pozeraj sa, počúvaj. Wow, stadiaľ sme prišli. Teraz ideme, to je krásne. Wow, to je beautiful. Tada! Teraz vyjdeme. Dávaj pozor, Meliska. Tu je Aben Park. Hej, Wow, tam sú ľudia. kúpiš mi taký havko. Tam sú ľudia, hej, tam sú ľudia. Taký havko. Hej, chceš taký havko? Ja ti kúpim havko, keď chceš. Je to veľmi pekné. Ja mám rada. Zimom je vtečku. Tada!
Už sme skoro cieli. Chceš ešte ísť s babou? Hej. No dobre, potom. Ale chceme ešte s tebou. Nie, s babou choď, bo ja som už so mnou si už bola. Dobre? Neviem, trvá to asi 3 alebo 4 minúty. Neviem asi. Ale je to krásne, pre deti je to krásne zážitok. Aj vidím aj pre dospelé. Že tu je. Tam kaliente. Dobre, tam pôjdeme sebe, Meliska. Tam. Hej. A robíme si tam ček. Hej. A potom si do topánky dole. Ešte nie, potom až budeš, hej. Dobre, Meliska, nechaj tak. Mám počašky. Dobre, bebička. Videl som. Už sme v cieli. Už sme tu. V cieli. Čo ideme tu? Ešte chceš ešte raz ísť, či nie? To je tiket, ktorý ide na tento vláčik. Bolo pekne? Dobre bolo? Hej. Dobre, choď trošku tam. Okay. Ukáž sa. No už dosť, bo máme už 9 minút, mám už nahraté. Keď nikto nepríde, tak to jak potom? Tak sami pôjdete. Čo sa vyzliekaš? Hej. Wow. No ukáž, čo sme ti kúpili ešte. Ukáž, zober do ručky. Počkaj. Spadneš. Žaba moja, spadneš. O, ty si ťažká. Je to No. veľká. Ukáž, čo sme ti kúpili ešte. Toto. Hej. Počkaj, okolím. Nie, nechaj tak, Meliska. Povedz, ako bolo ti. Čo? Bolo ti dobre s nami? Hej. Dneska si mala krásny deň. Hej? Hej. A ľubí deda koľko? Veľa. Hej. Musíš ľúbiť deda, nie? Vy ma nelúbite. Kto? Vy mňa nelúbí. Viva ma neľubí. Nie. Prečo? Aha. Ukáž mi ešte raz. Ukáž mi babiku. Tak ukáž. Melisa. Wow. Urob taký krásny smiley. No, musím už otvoriť, lebo sme už doma. Takže už je koniec, no, piletiku. Majte sa. Pa, pa.